Majnam Hangi, startové číslo 1 je v cieli 34-11. To pretekár. Pretekár so štartovým číslom 4 je to Imro Pastor. Chlapci naozaj robí ten pošet Alexander Jablok. Pesti si toto počasie pochvalovali. A máme tu ďalších a ďalších. Vítame ďalších pretekárov, ktorí prichádzajú a poprosíme ich, aby pokračovali ďalej. S desiatkou Ľubo Rehuš, Grafobal z Kališa, vítame v cieli. Postupujte ďalej, chlapci, 17-kou René Allen. To je známa postava, vydavateľ časopisu, propagátor THO. S 9-kou máme ďalšieho Boris Kotman, Dynamo Dolný Kubín. Vítame všetkých Ľudmorčka, 25-ku. Takáčerová obhajila svoju úlohu favoritov aj teraz. A tu cieli, takže všetci ste vítaní. Ľubo Hrčka, takisto vítaj medzi nami. Blahoželáme ti. Ako sa bežalo, Ľubo? To je proti vedu, teda bohužiaľ prepadol. Ale asi tvrdá práca. Tak ti blahoželáme, všetko dobré. Vítame ďalšie, rovnako aj všetkých ďalších bežcov, ktorí prichádzajú stále. Na hrudi Zuzka Jurčová, zo Spartaka Mijava, takisto v cieli. Blahoželáme jej, druhá v poradí. Blahoželania, objatia, všetci ste nám vítaní. Chlapci, poprosím vás, postupujte ďalej, keď príde do cieľa, aby ste sa tu nezhromažďovali, aby ste uvoľnili priestor ďalší. Máme tu ďalší pesov a ďalší. Eva Králika, vítame ho v cieli, takisto rovnako ako ďalších pesov. Poprosím vás, chlapci, postupujte ďalej, lebo budú prichádzať za nami ďalší a ďalší. 36. Aby sme im utvorili priestor. 52. 179. Vítajte v cieli, všetci. A buďte tak dobrí, postupujte ďalej, postupujte ďalej. Pohľad na hodiny v cieli 42-23, to znamená, že chlapci sú spokojní, niektorí viac, niektorí menej, všetko dali do toho, vietor im pomáhal, nosík pomáhal vietor, takže cítili tú podporu, povolený doping, dobiehajú nám ďalší. 89, 65. Vítajte všetci, ktorí ste dobehli, chlapci, poprosím, poprosím ďalej, pokračujte ďalej, poprosím vás. Emil Zuraj. 83, 60 a 55. Emil Zuraj sa zdraví so svojimi kamarátmi, to je známa postava z triatlonu. Absolvoval mnohých železných mužov. Vítaj, ako sa bežalo, Emil? To sa úplne skvelé, počasí výkosné. Veľmi rýchlo kratí. 12 rokov po sebe a toto podujete sa lepšie a lepšie. To hovorí pohľad na hodiny? Tak to očak. Ako v minulosti, ale celku spokojný. Pápnanie Emilovi Duralovi. Ďakujeme ti. Je tu Milan Celerín, takisto v cieli 94. Ten prišiel z Martina. Je to viacnásobný master Slovenska v triatlone. Nenechá si už ani tento. Čo na to hovoríš, Milan? To mám do chrta, takže hlasí sa išlo. 46. Koľko si videl? 47. A ja som videl to na času, ale to nie je to hodné. Takže Milan Celerín, Milanovi rovnako ako všetkým, ktorí dobehli. Poprosím vás, chlapci, keby ste pokračovali. Pokračujte ďalej, poprosím vás.
Poprosím vás, buďte takí dobrí. Ďalšia pretekárka. 81. A je patrí na uznanie pokles. 14, 11. Aj 9,54. Ďalší stieli a ďalší stieli. 11,53. Neviem. 183. Uspievajú sa, takže všetko je v poriadku. 21. 705. 18, To 25. výkonných a rekreačných zariadení, ktorá pripravuje už 25 rokov toto podujatie. Národný cestný beh 748. to si zasluhuje uznanie, lebo pripraviť takéto veľké podujatie si vyžaduje naozaj nasadenie, ako sa patrí. Takže uznanie všetkým bežcom v cieli, ktorí práve dobiehajú. Všetkým vám tlieskame, všetkým vám gratulujeme a ďakujeme pekne, že ste prišli a tešíte aj na budúci rok. Lebo pre všetkých bežcov je štartovať na Devíne určitým sviatkom. Určitým sviatkom, ktorý si nemôžu nechať ujsť. Videli sme tu Maťa Tóta, ktorý prišiel. 96, 200. Je to veľká postava, najväčší atlet Slovenska v uplynulých rokoch. Ako viete dobre, majster sveta v flóte na 50 km sa olympijské hry v brazílskom Riu. Prišiel sem, videli sme ho tu. Takže Maťo Tóth, Dmitri, len Dukliva takisto prišiel. 13,85. Aby pozdravil bežcov, aby si absolvoval malý deň spolu s týmito rekreačnými bežcami. A je tu veľká postava, ktorá ukazuje, ako sa má robiť tá atletika. 18, 15. A vďaka poctivému tréningu, poctivej príprave sa dokázal vypracovať až na 16, 35. majstra sveta. 292. Vítame ďalších pretekárov v cieli. 419, Ďalších pretekárov v cieli. A poprosil by som všetkých, ktorí dobehli, aby pokračovali ďalej. 50, Aby prestol všetkým tým, ktorí budú do... 93, Lep masa mnohotisícová potrebuje priestor. 870, Chlapci, buďte takí dobrí, poďte ďalej ešte. 98, 1571, Poďte ďalej. Vítajte v cieli. 13,02, Vítajte v cieli všetci. 941, Postupujte ďalej ešte, však vy ste tých 12 km skoro prebehli, tak už len tých pár metrov prejdete a budete dekorovaní peknými pamätnými medailami. Ďalších tu máme z Osenice pretekárov. Vítajte chlapci. Vítajte všetci. Ďakujeme vám, že ste prišli. A ďalší dobiehajú. a dáme ešte 24, 30, 64, Ďalších tu máme. Ďalších. 4, 890, Všetci ste vítaní, všetkým vám patrí uznanie, vďaka, 16, že ste to absolvovali. 16, 90, Poprosím vás, keby ste pokračovali, neviem, buďte takí dobrí, pokračujte ďalej, nám nedržovali, aby mohli dobiehať ďalší. 63, 351, 389, 50 na 90, Ste vítaní, všetci. 78, 295, 198, Znovu opakujem, že najrýchlejší na tejto trati bol zvaňajší víťaz Joel Mainambwangis, neviem, ktorý tu triumfoval. Aj tento raz Zita Káčer, maďarská reprezentantka z Benedek týmu, bola najrýchlejšia medzi ženami. Takže všetci vítajte a pokračujte ďalej. Takisto vítajte v cieli. Ahojte. Pokračovali aj po prebehnutí, lebo tých bežcov bude pribúdať, bude to tu. Poprosím vás, keby ste pokračovali ďalej, prosím vás pekne, všetci bežci, buďte tak dobrí. Poprosím všetkých bežcov ďalej, buďte tak dobrí.
Poprosím všetkých bežcov, keď dobrí, keby ešte mali v sebe toľko síl, aby prešli ďalej z tej cieľovej línie, aby sa to tu nezahustovalo. Ďakujeme vám pekne, že fanúšikovia vítajú tých svojich kamarátov, rodinných príslušníkov. Poprosím vás všetkých, pokračujte ďalej. Pokračujte ďalej, ešte nezostávajte tam tesne za... Dobrý. Poprosím. Všetkých vás vítame v cieli. Gratulujeme vám, že ste dobehli. Postupujte ďalej, buďte tak dobrí. Všetkých vás poprosím, keby ste ešte pokračovali ďalej. Poďte sa poďte si po medailu. Ďalšie dievčatá v cieli. Poprosím, pokračujte ďalej všetci, buďte tak dobrí. Pokračujte ďalej, lebo dobiehajú stále ďalší a ďalší. Poprosím vás, pokračujte ďalej všetci ďalej.